Takže sme na toto jarmoku Kokotov. A hneď tu vidíme, prečo je jarmok Kokotov. Pozrite sa. Nedáme si zobrať 17. november. A to je ten 17. november, ktorý nechcú, aby si zobrali. No. Takže 17. november títo kokoti nechcú im zobrať. Dáme 17. november späť. Vrátime, obnovíme Československú republiku. Vrátime všetko späť, odmyslíme všetky dlhy a začneme od znova. Čo poviete? Prosím? Áno, dobre. Takže takto, nedáme si zobrať november. Musíme si zobrať november. Pretože po novembri 1989 nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovali zločinu a český a slovenský národ takto dopadol do piče. Takto sme dopadli. A ten kokot ide túto k dáva, nedáme si zobrať. My kokoti, ide to dole všetko. Vrátime všetko späť, obnovíme Československú sociálnu republiku a začneme oznova. Hajzli vyjebaní, skurvení, fašistickí. No. Vy viete, kto bol Julius Fučík? Poznáte, čo povedal Julius Fučík? Pamätáte si? Ľudia, bdite. Pamätáte si? To povedal Julius Fučík, no. Ľudia, bdite, sme nebdeli. A tu sa fašisti zmocnili Československa. Rozbili Československú republiku, no. Lebo sme nebdeli. No, tak budeme bdiať. No, krásne, čo. Nedáme si zobrať 17. november. No toto bude. Pánina môže potom vystúpiť na tribúne? Nie. Prečo? Prečo? Tuto nie je sloboda slova? Sloboda je slova je úplne v poriadku. Stačí vám, že som vám povedal, že nie. Prepáčte. No ale však toto je niečo závažné. Vy ste poslanec. A keď takéto niečo povie poslanec, že sa pýtam, prečo sloboda slova, tak to už by som nejakú kvalifikovanú odpoveď požadoval od poslanca. No. Takže nič, pán poslanec povie, nemôžem. Je tu diktatúra. Nemôžeš robiť, prečo? Nepýtaj sa. Ja poviem, nemôžeš, takto to je. Takto je v fašistom režime. Žiadna diskusia. No a on to asi má od Fica, lebo Fico robí pánovi poslancovi to isté. Fico nediskuje s pánom poslancom, no a on robí to isté. Takže takto to je. Takto to je. No. Takže toto je problém. Všetci vedia, že toto je fašistický režim. Všetci vedia, že to je fašistický režim, ale nikto nechce zvrhnúť. Každý sa chce dostať a pokračovať v tom fašistickom režime. Pálina nechce zvrhnúť tento režim, on chce dostať dnu a potom bude robiť to, čo Fico. No, nie. Dole je celý tento režim. Obnovíme Československú republiku, vrátime všetko narabované späť a začneme odznova. Takže tak. No, čo na to poviete? Vy ste prišli pozrieť na tento jarmok? Áno? No. Krásne niečo. Čo povie? Vy poznáte Juliusa Fučíka? Viete, kto bol Julius Fučík? Nie, opravučam, prosím vás. Nie? Dobre, keď chcete, tak dobre. Ďaká. Ja som sa rodil, dobrý deň. Prosím, a chcem sa spýtať. Zaujímavé, čo chcete zapýtať? Vy poznáte Juliusa Fučíka, poznáte jeho odkaz Juliusa Fučíka. Ja? Áno, viete, kto bol Julius Fučík, nie? Julius Fučík. Lidia, bdejte, dnes sem vás rád. Áno, ľudia, bdite. Áno. A prečo? Jeho zabili fašisti. A toto bolo varovanie pred fašizmom. Ľudia, bdite. Takže vy viete, poznáte odkaz Juliusa Fučíka. Môžem sa ma niečo spýtať? A poznáte odkaz Juliusa Fučíka? Julius Fučík. Viem. No a čo bol jeho odkaz? Presne neviem definovať. Ľudia, bdite. Pamätáte sa? To je ono. Dobre, áno, takže to poznáte. Platia, no? Dneska. Áno, platia dneska. Sme nebdeli a tu máme režim, fašistický režim. Áno, to je pravda. Posledných 25 rokov. No? To je pravda. A treba tento režim dať dole, obnoviť Československo, vrátiť všetko späť, oddlžiť všetko späť a začať odznova. Čo sa stalo? Tomto nám došlo takéto, že N, že nezávislé noviny. Áno. Noviny k novembru 1989. Áno. Bol som zvedavý, čo to je. No, prvá strana, len som otvoril prvá strana. Áno, a že fňukáme a nadávame. Fňukáme a nadávame. Hoci sa máme do... Dobre. Tak tému to kokotovi asi jebe. Počúvajte, tuto Fedor Gál hovorí, že fňukáme, nadávame, hoci sa máme dobre. Chcete to okomentovať? Tuto môžete povedať na... Že sa máme dobre. Tak tvoj názor na tohto človeka, ktorý hovorí, že fňukáme a nadávame, hoci sa máme dobre. Fedor Gál.
povedal. No, ako sa máte vy, môžete povedať svoj názor na to. No, veľmi dobre sa má, nie? No. Ja, veľmi dobre, no. Kokoti, Jarmo kokotom. Hajzli, úplne z iného sveta. Áno, oni sa majú dobre. Oni všetko vyrabovali, oni sa chceli kukoritu a teraz sa má dobre. Perojal sa má dobre. Pojebal tu všetko, dojebal čo sa dať dole, dojebalo a teraz sa má dobre on. Áno, ale, ty, ale tento národ sa dobre nemá. Kurvy vyjebane, skurvene. Pamätaj živý na rok 44. Keď odhodlaní na smrť povstali proti fašistickej smrti. Synovia verní a holou hruďou zaštítili mať. To, prole, to broneli už zore, ktoré rozžali na obzore Stalingrád. Až by kokoti. Fašisti boli porazení. Fašistické Nemecko a Taliansko bolo porazené v roku 1945, ale v roku 1989 fašizmus víťazil na Slovensku. Takže tak. Čúvajte, ja som chcem jedinú vec. Ja chcem podporu, pán Hraško ma podporil v zadržávaní Pašku podľa paragrafu 85 odsek 2. A som si vie, či vy ma podporíte. Pán Hraško ma už podporil. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. On ma podporil. Čau. Vy viete, čo chcem spraviť s Paškom? No, tak to dopadne. No. A teraz ani má čas. No. A keď vám nechám odkaz, ohlasíte sa? No. O, toto je Smotánka 89. No, toto je krásne niečo. Krásne niečo. Pán Lipšic, toto je radosť. Toto je radosť. Môžem sa s vami odfotiť? Toto je radosť. Pán Galko? Pán Lipšic. To máte zrkadlovku? Nie, to aby sme boli v zábere. Tak, dobre. A toto je Hrina. Ja sa s vami nechcem fotiť. Tak dobre, nie. Ja to rešpektujem. Pán Sulík nechce fotiť. Ona si vie, že keď pán Sulík bol predseda parlamentu, on robil to, čo pán Pašta. Čo pán Lipšic, viete o tom, že pán Paška porušuje ústavu, porušuje rokovací poriadok a porušuje poslanecký sľub? Viete o tom? Rokovací poriadok porušuje, celkom určite. No, a on vlastne, a pán, viem, pán, keď pán Sulík bol predseda parlamentu, on robil to isté. On dovolil palcovanie. No, to nie je porušovanie rokovacieho poriadku, to iné je porušovanie rokovacieho poriadku. Vyhadzovanie zákonov z programu schôdze. Dobre, a palcovanie nie je? Však tam jasne ústava hovorí, že poslanec hlasuje podľa svojho vedomia. No, to je jasné. Ale nie podľa pokynov, nie podľa signálov. No, ale každý si môže v klube dohodnúť, že dobre, ako chcú poriadku, hlasovať. Ale prečo to znamená, robia? To znamená, sa tiež nepáči. Malo by to robiť normálne, že sa dohodnú, dajú si na papier, ako majú hlasovať. Áno, ale však zákonoch, práve a ústava článok 73 to nedovoluje. Nedovoluje. Idem už. Dobre? No dobre, dobre, ďaká. Takže takto. Ide, ha? Takže takto. Ústava je v prdeli. Článok 73 to hovno. Hovno článok 73. Oni si môžu robiť, čo chcú. Fašistické svine. Takže takto. Dobre, kde ešte? Kde? Tuto bol. Takže Smotánka tohto fašistického režimu, ktorý bol inštalovaný v roku 1989. Čo? Vásky, Jugend, ďalšie. Ja mám základný. No áno, pán Vásky je neprehľadnutelný. Dobrý deň, ja som Zolino. Dobre, môj Vásky je alebo nie? Prosím? Patríš ku mne? No, nepatrím. No, za to tak nie. Ahoj, Saška, ahoj, rád ťa vidím. A ja teba. Dobrý výkon dneska. A toto je má Vásky, kde tam... Zdravím, no tak... Dlho sme sa nevideli. Áno. Teraz si prišiel? Ja už som tu chvíľu. No. A Igor je on v tej... V Čechách. Aha, dobre, on tam nebol dneska, lebo nebol som videl, že je v tej konekcii. Je v petičnom výbore, ale... Takže, dovolte, vážení
spoluobčania. Tak je ešte internet. Dobre. Všetci, ktorí sú tu... Na šťastie, počujem, neviem, vieš čo zaujímalo, taká otázka. Vždy je to... Ty si hovoril furt, že ešte... Vždy je to otázka, na ktorú nikto nevie odpoveď, že koľko tam bude ľudí. A naozaj... Nemám to premyslené, dnesko nie to poviem. Nie jednu, nie dve akcie sme na SNP spravili a neboli boli akcie, keď sme do betónu hovorili, čiže... Chcem vám najskôr, myslím, že menom všetkých, ktorí to organizujeme, poďakovať, že ste prišli, lebo to je skutočne veľká vec, že v zásade budeme aj o tom rozprávať, že nastal ten čas a my chceme urobiť tak, aby ste aj na konci povedali, že malo to zmysel vtedy, keď ste prišli, že to nebude už ďalšia z tých akcií, keď to vlastne ešte len chvíľku popočúvali, pomrzli a nič nebolo. Skúsime naozaj pre tentokrát to urobiť tak, že bude aj výsledok. Budeme hovoriť, ako sa k nemu dopracujeme, aký je postupnosť krokov a na konci musí padnúť symbol. Symbol, ono vždy sa to tak nageneruje, že niekto sa stane symbolom niečoho a Pavol Paška sa stal symbolom toho, že sme niečo v novembri nedokončili. Niečo v novembri, to pekné, čisté, čo bolo a skutočne to bolo, lebo vtedy tu tí ľudia stáli a naozaj to tak vnímali. Kým tu oni stáli, tak niekto iný už rozmýšľal, ako sa dá na tom zarobiť. A zdá sa, že získali prevahu tí ľudia, ktorí vtedy rozmýšľali nad tým. Pavol Paška sa stal symbolom toho, že tí ľudia majú navrch. A to je aj zmyslom dnešného stretnutia, dnešného protestu, ale je to vlastne aj pokračovaním tých Košíc. A treba poďakovať Bratislavčanom, že sa nedali zahambiť. V Košiciach to bolo fantastické, verím, že aj dneska to bude super, že to bude výborné. A nakoniec sa nám podarí... to, čo sa nám podarilo v Košiciach, že sme si na konci spoločne zakričali to, čo bolo, teda zmyslom toho stretnutia, odstúpiť. Takže pripravte sa teda nakoniec okrem tých sviečok, tak by sme naozaj mali poslať jasný signál z námestia SNP na 25. výročie novembra, že takto sme si to nepredstavovali. Naozaj verím, že neuhrím za seba, že aj za vás, ktorí ste tu, že takto sme si to skutočne nepredstavovali. Počúva, bullshit. Že v tejto krajine vládnu ľudia, ktorým nič nie je sveté. Naozaj, ktorým nič nie je sveté, čo dokazujú postupne, dlhodobo a vyvrcholilo to naozaj aj tým, čo teda zdá sa, že spoločnosť už nie je ochotná tolerovať. Ja niekedy zaráža, mrzí aj tá porovníckosť našich ľudí, že ten prach citlivosti, že nechajú, vydržia. Toto už bolo veľa, naozaj je to veľa. CT, zdravotnícky prístroj, zdravie našich ľudí, zarábanie na takýmto spôsobom, verím, že je už veľa a ten signál bude jasný, my vám povieme, aký bude postup. Á, vy ma poznáte? Jasné, jasné. Á, tak my sme moji vás vedení. Jasné. No, tak sa hláste, tak sa hláste. Čo sa nehlásite, no? Dobre, no. Tak ja neviem, vidíte, každý ticho. Dobre, ďakujem, že ste prišli, no. Komory sestier. Dobre, díky. Pán doktor Kriščan, ktorý na to upozornil, ktorý bol pritom. Čiže títo budú rozprávať, bude rozprávať. O, prepáčte, pán Sulík, pán Matovič. Kosino piči, kosino piči. Som videl tvoje videá na Facebooku. Čo si to dovoluješ? Čo si to dovoluješ? Chod do piče. Kde sú policajti, kurva? Aj zel. Schovaj ten telefon, ty si tu nemáš čo točiť ľudí. Toto je verejné zhromaždenie. Daj si dole okuliare, keď počúvaj, toto je verejné zhromaždenie. Ja viem, aké hnusné videá. Toto je verejné zhromaždenie, ty nemáš právo na to zakazovať. Toto je verejné zhromaždenie. Odiť. Nejdem nikde. Odiť. Polícia sa o teba postará. Čo ti to dovoluješ? Čo si to dovoluješ? Chod domov, nikto ťa tu neotravuje. Ja si robím videá. Ja som novina. Jaká redakcia? Indymedia? Indymedia? Jakže mám právo? Toto je verejné zhromaždenie. Toto je verejné zhromaždenie. Toto je verejné zhromaždenie. Dobre, idem preč. Vás natáčam. Schovaj ten telefon, ty si tu nemáš čo točiť ľudí.
Smer 89 bol o tom, aby sa vláda vrátila späť ľuďom, nie oligarchom ani finančným skupinám. A preto sa vás pýtam, ste za to, aby Pavol Paška odstúpil z funkcie predsedu parlamentu? Ste moji? Áno. Á, dobre. No, tak sú tu aj hajzle, ale sú tam moji vlastne klienti. Tam sú jeden hajzle, mi to, že čo tu filmujem. Kokot jeden, však to je verejné prestanstvo, to je verejná akcia. Kokot hajzelský. Však to je, že ešte ho dojebem. No. Moji vlastne klienti? Nie? Dobre. Vy ste moji? Nie? Dobre. Máme. No, no, dobre, však toto bude. To sa volá Jarmo Kokotov 3. Ale pozeraj vaše videá, keď tak na to nahrávame. Áno. Vy patrí ku mne? Lásky? Nie? Dobre. A preto spolu s touto pani aj s vami všetkými tvrdím, že treba zabezpečiť vymožiteľnosť práva, spravodlivosť, vrátiť do politiky a celého života poctivosť a slušnosť. Na to je všem potrebné, aby sa spojili všetci slušní ľudia, ktorým na Slovensku záleží. No, tak čo je problém? Čo je problém? No, jasne. No, prišiel. No, čo je problém? Tu sa riešia následky, tu sa nerieši príčina. A príčina je, že tento národ bol orabovaný. A príčina je, že po roku 89 tu nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu. Ale o to neriešia. Oni riešia následky. Veď táto korupcia, to je následok. To nie je príčina. Poďme vyriešiť príčinu. Zbrojíme tento fašistický režim, vráťme všetko späť a začneme od znova. A nie takéto jednotlivé kauzy a kauzičky riešiť. A túto ľudia proste sú, hamba, však áno. Toto je následok tohto fašistického režimu, toto není príčina tohto fašistického režimu. No ale vidíte, on je radšej ďakalo zlina, on bude riešiť následok, on bude riešiť tak, že bude brať bezdomovcov víno a cigarety a otvárať na pivo. On nebude riešiť, že tento národ bol orabovaný, nie. On chce zobrať bezdomovcom víno. Kokot. A to je to všetko. Takže preto vážení, toto je jarmo kokotov. Pretože len kokoti budú riešiť následok a nie príčinu. Len kokoti. No a toto je jarmo kokotov. Oficiálny jarmo kokotov je tu. Vy ma poznáte? Áno. No, vy ste môj zase. No tak to, čo to piče, sa nehlasíte. No, ticho ste tu. No. Ja práve tu hovorím, toto, čo sa tu deje, to je následok tohto skorumpovaného režimu. To nie je príčina. Táto korupcia vytvorila Pašku. Paška nevytvoril túto korupciu. No. A títo kokoti tomu nerozumia. Vy to rozumiete? Že tento režim vytvoril Pašku. Paška nevytvoril tento režim. No, Rudolf Vasky sa volám. Dajte si do YouTube, tam to mám viacej vysvetlené. Rudolf Vasky. Dajte si do YouTube, alebo do Google Rudolf Vasky. Tam je to viacej. Dobre? Takže vy nechápete, vy nerozumiete, že... Vy pletete 5. cez 9. Dobre, teraz to poviem pomaly. Tento skorumpovaný režim vytvoril Pašku. Pretože tento režim tu je skorumpovaný, vytvoril Pašku. Paška nevytvoril tento skorumpovaný režim. Jasne som to povedal? Alebo je to pochopiteľné? Nie. Dobre. Vy viete, že po roku 1989 tu nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu? Celé obdobie, 25 rokov, tu je bezprávie a vláda organizovaného zločinu. Vy toto viete alebo neviete? Už je všetko dohodnuté. Ja sa na vás smejem, pardon. Ale... Dobre, ale však rozmýšľate, ja viem, že rozmýšľate, možno dlhšie to musíte premyslieť. Nerozmýšľam na to. Nerozmýšľate? Ne, nechcem ani sa nejak debatovať. Prosím? Že nemám záujem o tom s vami debatovať. Ja, dobre, takže... Dobre, no... Ja sa spýtam túto pána, či uvedomuje, že po roku 89 tu nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu? No, on nechce odpovedať. Dobre, to je vaše právo. Dobre, no.
Takže asi sa má dobre v tomto režime, nie? Asi mu je dobre. Asi rýžuje dobre. Všetko najlepšie. Takže takto je to, no. Takže sú aj takí. Sú aj takí, ktorým tento fašistický režim možno vyhovuje. Respekt, Rudo. Máte respekt. Ja som zrejme, som tu s priateľkou, som zaujímavý, vieš, ako to chodí, no toto. Ale tak. Ale zaujímavé toto, že? Áno, Jarmo, koľko toho? Pretože oni riešia následok, nie príčinu. A príčina je tento fašistický režim, ktorý spôsobuje tú korupciu. Samozrejme. A nie Pašku. Taký Pašku odvalil prie tu druhý. Tretí, štvrtý Paška. 20 paškov tu bude, 100 paškov. No. Pretože tento režim je skorumpovaný. Dole režim a pôjde aj, Paška dole, všetci pôjde dole. Dobre. No, dobre. Takže tak. No. Za posledné dva týždne sa ukázalo, viedam, druhý, ja, že ľudia z blízkeho okolia, Pavla Pašku, zapískaní, ja som k dispozícii, sú skokoti. Oni riešia následok, oni sú neriešia príčinu. Sa rozumieme, ale aj tak tu budem. No, tak pokričím si. Je to Jarmo Kokotov, oficiálny Jarmo Kokotov. A tí, ktorí to nechápu, nie všetci sú kokoti, ale tí, ktorí nechápu, že tento režim musí ísť dole, že Paškom tento režim nepôjde dole, ale keď pôjde režim dole, pôjde Paška dole. No. Martine, ak to nechápete, ste všetci kokoti. Do jedného. Inak oni sú úžasní, lebo vlastne za tie 3 dní sa vyplavili také špiny aj na týchto všetkých a oni nemajú asi kožu na tvári. Nemajú nič. Neviem, a títo ľudia, ja neviem, oni nepočúvajú, alebo nerozmýšľajú. Lebo to je to isté, len modro. Áno, áno, to isté, same shit, only different rap. Nahradili úplatky. Môžem? A zrazu vidíme, že prosím, politici prosím, majú problém vysvetliť svoje majetky. Jo, op, o, pozor, nie, tu to zrazíte pána. Tu zrazíte pána poslanca, pozor. Takže takto. Tak vítajte na Jarmoku Kokotov. Takže na jeho podnikanie neberieme ako podnikanie, ale ako cucanie štátneho rozpočtu. Všetkým súdnym ľuďom je dnes zrejme, že ministerka zdravotníctva, ten robí presne to ešte, že Paška. A on je tu. On je tu. On je tu. Nemá hanbu. Nemá hanbu. Pavol Paška. No. Ja súhlasím. Paška je problém. Ale ten problém bol vytvorený týmto režimom a nie Paška nevytvoril tento režim. Kokoti. A ja som si to vyslúžil. Á, vy ste moji zajtelaši vás kujenti? Vy ste moji? Čo prosím? Vás kujenti? Vy patrite ku mne? Nie. No, dobre. Vy poznáte moje videa? Poznám. Ó, dobre. Dobre. A toto bude vieko. No, dobre. Tešte sa. Ale pritom nesieš láska. Dobre. Masívne podozrenia z korupcie. Však nie sú jediným dôvodom... Drž to na mňa, aby som bol ja v zábere. No, ja. Držím. No. Z pozície predsedu Národnej rady. No, kokot. Pripomínam napríklad svojvoľné vyradenie... A, svojvoľné vyradenie, a čo tak? ...opozičných poslancov... Povolenie palcovania. ...to je... prešlapov. Keď to je v jasnom rozpore... ...plán 183 ústavy, kokot. A to dovolil, toto presne dovolil aj... Tento pokoč, čo sú teraz reční, on to robí presne to isté. A keby dneska bol pán Sulík predseda parlamentu, dneska by som išiel po ňom, podľa praktu 85, odsek 2 presného poriadku. Ale keďže Paška, a Paška to robí, čo Sulík robí, tak je po Paškovi, kokoti. A konečne tých komunistov zosadí. Nesmie človek, ako Pavol Paška, ja dúfam, že po tomto videu sa ľudia zobudia. Dáme dole tento režim. Rozumiete, režim dáme dole. A všetci tí kokoti idú dole tiež. Modrí, červení, zelení, všetci idú, ktorí tu vládli po roku 89. Pretože boli súčasť tohto zločineckého režimu. Po roku 1989 nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu. A všetci tieho kurvy sa na tom zločine podielali. A pratal sa kadeľa. Kto doviedli tieto národy také biedy, do také mizerie, že tu prebieha genocída. Presne ako je definovať článku 2 písmeno C konvenčného genocíde. Takže títo hajzli, tuto by mali ísť do piče. A nie, tuto sa objavať na pohodiu. Pískali poslanci Smeru v parlamente, keď sme povedali, že ideme do Košíc,
Viete, ako hovorili, že ľudia, to tu bude. A viete, ako hovorili, verný odkaz, že sa bude vyšetrovať. A viete, ako hovorili, že to budú vyšetrovať. Ja a povedzte barujem. Mi vy, dobre viete, koľko režim, práca už čo všetko vyšetrovalo, ako to dopadlo. Mussolini. Takže ja si myslím, že treba povedať. Už nemôže byť predsedom Národnej rady Slovenskej republiky. Nemôže byť. Prečo by nemohol? Kde sú priame dôkazy? Ako tam je utrpeť? Človek ako Sulika? Kto príde po ňom? Kto príde po Paškovi? Kto príde po Paškovi? Všetci sú hajze do jedného. Jedno hajza vymieza druhého hajzla? Kto platí? Je v zabere? Je to. Dobrý večer. No, to je kto? Neviem, nepoznam. Som lekár. A lekár? Aj tento lekár. Zase, lekári idú riešiť následky. Oni sú zvedaví na následky. Oni nie sú zvedaví na príčinu. Na tieto veci poukážu. A lekár by to mal vedieť, že keď chceš vyliečiť, čo tam musí byť vyliečený na príčina, a nie následky. A tento pokot lekár to nevie. Tak to je aj v politike, aj vo všetkom, aj štátom usporiadaný. Štát, keď je hnilý, tak to treba tú hnilobu odstrániť, a nie následky, kde hnilobu liečiť. Toto vedie lekárov nespokojnosti aj sestry. Nie sú to ani tak platy, ale ten systém. Ten systém sa nemení naprieč vládami 25 rokov, je nastavený na benefit pre úplne niekoho iného ako pre pacienta. Áno, my toto vieme, my toto vieme. Na začiatok chcem vám povedať, že keď vás tu všetkých vidím, myslím, že nás tu bude nad 1000, tak mám pocit radosti. Radosti z toho, že keď sa niečo deje v štáte, tak my tu voľne môžeme prísť, slobodne povedať si svoj názor a zrozumieť sa zhromaždiť. Toto pred 25 rokmi nebolo možné. A hoci ja patrím... Áno, pretože teda je to pingovaná demokracia, ty koko. Pingovaná demokracia. Tento fašistický režim kooptoval liberálnu demokraciu. Ľudia, ktorí nám túto slobodu vybojovali. Či to boli ľudia pred 25 roku, fašistický režim kooptoval národný socializmus a tento režim kooptoval liberálnu demokraciu. A v Číne to isté. V Číne dokonca režim kooptoval komunizmus, koko tie. Čo je dneska v Číne? Čistý korporátny fašizmus. A verte mi, že ako človek, čo s týmito kauzami zdravotníctva prichádza do styku a dennodenne ich riešime už 3-4 roky. Ešte tu máme aj nejakých zodpovedných ďalších, veď sme po zdravotníckej reforme. Musím povedať, áno, 2002, 2004. A kto to pojebal zdravotníctvo? Áno, kto to pojebal zdravotníctvo? Všetci sa podielali na pojebanie zdravotníctva, kokoti. A teraz idete jednoho vyťahovať? Nie. Celý režim musíš dole. Kokoti. Do nemocnicu, ďalej zadržeme, tak čo chcú? Kokoti vyjebať. Ale chcem zvorazniť, že mojou úlohou ani snahou nie je podporiť nejakú politickú stranu. Nie som tu kvôli tomu, aby niekto politicky zavodoval, alebo niekto politicky stratil body. Na to sú tu politici. Ja som sem prišiel ako občan, ako lekár, ktorý vidí isté veci a je nespokojný. Prišiel som sa preto, lebo lekári sú dobrí, toho nespochybujú, ale nechápe, že režim je zlý a nie jednotlivé vlády. Všetky vlády sú... Urobili sme akciové spoločnosti, všetko sme poodlučovali, obnáša, preto mu patrí veľká vďaka. Nastavili sa pravidlá, problém boli akurát tie 20 korunáčky vraj, všetko ostatné bolo v poriadku. Rovnako aj ostatným organizátorom. Ale nie som tu preto, ešte raz, aby som ich podporil. 10 rokov. Som tu preto, aby zdravotníctvo bolo kvalitnejšie a lepšie a bolo nastavené pre pacienta. Aké reformy, aké zákony skupiny. Oni priniesli do národného parlamentu? A myslím si, že vynik tejto kauzy musí byť skončiť také reformy. Ale nič. Pojebali všetko, všetci pojebali a teraz sa budú vyhrať na druhého. Štúdie, analýzy. Ja keď malé deti niečo rozbijú okno a povie, ale to ja nie, to henten. Jak malé deti. A stačí ísť do obchodného registra, kto všetko zarába na zdravotníctve. Sa na ja hovorím, Jarmok Kokotov. Preto by som bol rád, aby všetci tieto kauzy ste nevnímali. To je Jarmok Kokotov 3. Zdravotníctvo sa musí vrátiť do rúk štátu normálne. Tieto kauzy sa vrátime všetko späť, začneme od znova. Práve. Československú republiku. Ale nie za účelom obnovenia komunizmu, Kokoti. Nie za účelom obnovenia komunizmu, ale za účelom, aby sme boli nástupnický štát Československej republiky. Československá sociálna republika nie je sprivatizovala.
žiadne závisky s žiadnym privatizérom, nemá žiadne závisky s žiadnym bankám, ktoré zadlžili, ktoré sme ešte zadlžení. Tak urobíme deprecation, všetko vrátime späť a nikto nás nemôže súdiť. My znamená práve. Preto musíme odložiť Československo, Sociálsku republiku, nie závisť komunizmu, ale za, aby sme boli násobnický štát, aby sme v pohode boli začať od znova, od znova začať a nie pičoviny. On to urobil, a hente to urobil, a Paška toto, a Meča toto, a Dzurinda toto urobil. Pokiaľ všetci sú hajzli, všetci pôjdu dole. Ak neujdu, budú ubiti na smrť. Ale to im dobre upovieme, toto nebude nejaký tajný úklad na nich. Spravíme zoznam hajzlov, ktorí by mali byť ubiti na smrť. Oznáme to dopredu, no a keď ujdu, nič sem nesmrť. Keď neujdu, ubijeme to na smrť za účelom vytvorenia odstrašujúceho precedensu. Nie za účelom potrestania, ale vytvorenia odstrašujúceho precedensu pre ďalšie generácie kokotí. A toto dovolí medzinové právo, pretože tu už prebieha genocída, ako je definované článok 2 písmeno C konvencie o genocíde. Takže tak, kokotí. To sú také sviečky? To sú sviečky nádeje? Voskové. Mám lásky. Chcete nám pomôcť s rozdávaním sviečok? Prosím? Chcete nám prišli pomôcť, že cigaretou si môžete zapáliť. Áno, áno, poďme zapáľovať sviečky. Nie, nezapáliť to máme na tom ten alobal, či dajte mi jednu sviečku, prosím vás. Potom vám dáme, dobre? Toto sú sviečky nádeje a ja chcem nádeja vyhrať prvú cenu v Euromiliónoch. Pretože to je väčšia šanca vyhrať prvú cenu v Euromiliónoch, než odvolať Pašku Miku Hajzli. Dobrý. Môžem na chvíľu, pán poslanec? Môžem na chvíľu? Čo, nie. Dobre, ďakujem. Bizi, nemá čas. Natáčaj to, Rudo. Prosím? Natáčaj, ty si môj vás kľúden? Ja som vás kľúden, ale s tebou súhlasím. Dobre. Opýtaj sa pána Lipšica, prečo uvaloval vazbu, keď bol vo výkone? Keď bol minister vnútra, prečo uvaloval vazbu na pani Bubeníkovú a pána Malkárka? Pretože to sú všetko jedna banda. Akurát, že nie sú pri korite, preto im to vadí. Presne tak. Čo sa dostať ku koritu. Súhlasím s tebou, Rudo. Takže toto je človek, ktorý vie, odkiaľ fúka vietor a koľko hodín. No, dobre, díky. Teraz je posledný. A ty? Ja som Bížan. Ne, toto je Bížanký človek. No, Vlado, ty nevieš. Ja to sledujem všetko. Dobre, no. Aj Daňa. Dobre. Aj Martina, Daňa, všetci. Môj bratranec z Paríži ma na vás upozornil. Áno. Že či som, a chcem to poslať ako bratrancovi do Paríža. Dobre. Tak vy ste môj vás chýl, toto poznáte asi, hej? To si tak spravme fotku. Dobre, spravme fotku. No. Do Paríža. Poviem do Paríža a ja mu to poviem, že... Toto ide do Paríža, toto fotka. Toto ide do Paríža, fotka. Nie som síce úplne oholený, alebo čo ja viem. Ešte keby tu bola Helenka Mezeska, to by bola fotka dobrá. To je krásna baba. Na poslankyňu je to aj moc dobré. Áno, moc dobré na poslankyňu. Ale škoda Helenky Mezeskej. A vás to jak takto ako drží stále tento, tá láska k slovenskému národu? No jasná vec, ja som sem prišiel zomrieť. Ja som prišiel zomrieť na Slovensko. Položiť život. Ale to sa vám ľahko môže podariť. Áno, no, to sa mi... Zraziť nejak tie auto. Áno, jasné. Alebo nejak takéto. Ja som ochotný položiť pred to národ môj život, koľko ti ja to nevedia. No. No, im nemôžete hovoriť, že sú kokoti, lebo oni sú urážliví. Oni sa tak medzi sebou rozprávajú stále a keď ako niekto druhý im to povie, tak povie, že to je vulgarizmus. Áno, ale je to pravda. Aj to patrí do klenotnice slovenského národa, týchto nadávky. Presne tak. Dobre, no díky. No tak pošlite mu. Tehoto sa ani Lipšica, sa spýtaj. Čo neuvalil vás, bo napríklad Malkárka. Kde je? Kde je? Kde je? Toto je? Kde je? No, no. To bude dlho uploadovať. Môže zajtra, možno. Veľké. Toto bude veľké videjko. Sa teší sa? Čakáme. Dobre. Vásky Agmar. Moji Vásky Ugendi čakajú na to videjko. A bude? Bude. Dobre. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. No dobre, tak kým tu vás vyvente, plno. Ja som z Dúrne z lekárky, dávam návrh novely zákona. Čo sa pečíte, pán Lašiša? Majú vás vyvente? Pravda. No, ďalšie vás vyvente, kurva. Koľko je tu vás vyvente? Ruku si s vami chcem, ja som prišiel len špeciálne kvôli vám na jarmu kokotov. No. Aby sme s vami stretol. No, je to krásna akcia. No. Mal som byť aj s kamarátom, lebo ja som z Brezna, no. Ja nie som z Brezla, ja som z Brezna. No. A mal to byť aj kamarát akože z Kubína, ano. Ale nemohol dojsť, lebo jednoducho neviem. No. Nemohol sa ako dopraviť. V Kubíne je asi taká bieda, mizéria, že jednoducho nemohol prísť. Ja sa cestoval, ale
Fico nám dal zadarmo vlaky. Fico dal zadarmo vlaky. Ďaká, no, ďaká. Teraz bude akcia. Vlaky zadarmo. No, vlastní vendi budú cestovať zadarmo do Bratislavy. Ale naozaj mal by ste obmedziť cigarety, lebo ak chcete robiť revolúciu, tá je dosť možné, že sa aj nedožijete potom. Dožijem. Keď budete veľa fajčiť. Dožijem. A vám sa to ako páči dneska? No, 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 tak som očakával. Takúto, totálny takúto jarmok kokotov. Kokotov, no kokotov je tu celkom dosť už. No. Oni chcú riešiť následky a nie príčinu. Presne tak. No. To je blabotanie, jak sa mali v jarmoku kokotov jedna, to je proste taranie starej babky. Každý no. Sem, čo tam si prídu potárať a tak. Takže tu treba dať dole režim a nie jednotlivé kauzy. Pretože vyrieši jednu kauzu, bude ďalšia kauza. Tento režim je skorumpovaný. A treba to dať celé dole v krvi. Áno. Treba to dať celé dole v krvi. S tými sviečkami, mne sa to páčilo, jak ste ich dávali aj teraz týmto s tými sviečkami, nie? Sviečky na niečo mali, no. Akurát tak sviečky na tu euromilióny. No. To sú kokoti, absolútne. Tu proste hipstery na bicykloch sem prídu, zapália si sviečku a kokoti, proste tak. Takže treba to dať dole v krvi. Presne tak, krvšťanka, sračka. Dobre, ja sa s vami tiež odfotím. No to je monášky, ok. Ja sa tiež raz s vami odfotím. Takže vychovám tu vlastkujenok, ktorí sú presvedčení, iba krvá vyúčtovanie pomôže s týmito hajzlami. Dobre. Je to tam. My sme na Facebooku, nie? Na Facebooku? Ja nie som na Facebooku. Ja Facebook nemám, nepoužívam. No, ale tak sledujem vaše videá pravidelne. A dobre. Som veľký fanúšik. Dobre, díky. Dobre, díky vás, ujem. Ešte idem popozerať. Dobre, díky. Bajte sa. Dobre, ahoj. Dobre. Ďalší. Á, on uteká, on chuďa, uteká. Takže, čo povedal? Mal som otázku, Rudo. A neodpovedal. Jednu, a jak môže odpovedať? No. Ako môže odpovedať? No. Koľko ty? Čak by odpovedal proti sebe asi, nie? No. Takže tak. Sviečku zapáli. Á, je sviečka nádeje? No a jak? Nech čo ide, sa budeš nadiať? Na čo sa budeš nadiať? Nech ide súdu tvarčka do pekiel. Na čo sa budeš nadiať? Na vyhranie euromiliónov? Prosím? Nadiať sa budeš na vyhranie euromiliónov? Ale nepotrebujem milióny. Ja. Euromilióny, to máš lepšiu šancu. Nepotrebujem ja zem, aby sa nadiať. Aby zmizli hen títo smradi. Ale počúvaj, nemôžem páčiť. Chyto. Zapal. Ja ti radím lepšie. Rozdaj ľuďom. Keď si zapálíš. No. A budeš si prijať euromilióny, máš väčšiu šancu, ano. Než ti to odvolajú pašku. Rozumieš? Tak si praj niečo, čo je reálne. A reálne je, že vyhráš euromilióny než ti to kokoti odvolajú pašku. No. Ale uvidíš, ja si myslím, ja verím. Vidíte, že sa to podarí. Dobre. Tak potom ver, že vyhráš prvúce v euromiliónoch. A robím video, toto sa volá Jarmo Kokotov 3. Tí, ktorí majú obžalovať, alebo vyšetrovať, ktorí majú v rukách, ktorí majú obžalovať, alebo vyšetrovať, ktorí majú súdiť, takisto majú v rukách. Perfektne, no. Takže konečne tento človek súhlasí. Toto je Jarmo Kokotov 3? Je toto Jarmo Kokotov 3, alebo nie? No, prosím. Takže tento zvedačený národ súhlasí. Toto je Jarmo Kokotov 3. Takto, ľudia sa zobudzajú, ja ich zobudím. A toto mi nebo ich zobudí. A tretia je tá, pár odhodných ľudí dokáže zmeniť systém. Nech žije Matovič! Nech žije Matovič! Matovič je najlepší! Matovič je najlepší! Nech žije Matovič! Nech žije Matovič! Nech žije Matovič! Ďakujem veľmi pekne. Vážení, blížime sa pomaly ku koncu a blížime sa k tej chvíli, keď si to teda verím, že z plného hrdla zakričíme. A nech žije Matovič! Teda riadne, možno to je nespísomne hodne ďaleko. Skôr ako prídeme a posledne si zakričíme, ešte poprosím pani Lazonu. Nech žije Matovič! Pekný dobrý večer. Je mi veľmi ťažké po týchto mojich rečníkoch niečo zaujímavé povedať. Kde je Matovič? Vystupujem v mene všetkých sekcií reformných asistentov na Slovensku a doplním, že aj za ostatných vzdelávacích pracovníkov, ktorí sa denodenne stretávajú vo svojej práci, pán Matovič,
Matovič, ste super, super. Ste ma počuli? Nech žije Matovič. No vidíte, vidíte. Nech žije Matovič, dobre, toto je najlepší. Dobre. Matovič je najlepší. Nech žije Matovič. Matovič je najlepší. Ja hovorím, Matovič je jediná moja nádej. Keď ma Matovič sklame, keď ma Matovič sklame, tak to bude piči. Tak dúfam, že ma nesklame Matovič. Dobre, tak držme palce. No. Kde je Matovič? Za toto všetko dostávajú, a to nie je výrobne, počkaj. No, Matovič bude, len ten svečko. No, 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 kde je? Kde je výrobne materiálu? Na personále, na zdravotníckych pomôckach a popri tom sa vyciciavajú peniaze zo zdravotníckého systému do súkromných firiem, ktoré sídlia v zahraničí. Takže toto my potrebujeme vykričať a tomu my chceme zabrániť. Ďakujem pekne. Som ťa spomínal v videu, si viem, pozeral som. Díky. Tak ďakujem veľmi pekne, teraz sa blížime ku koncu, teraz si povieme, čo ďalej, ako ďalej a prečo by na konci, pokiaľ sú na druhej strane ako tak racionálni ľudia, mal byť výsledok, ktorý sa rovná odstúpenie pána Pašku. Pán Matovič, vy ste vážení, stretávame sa tu v pondelok, je 25. výročie 17. novembra. Toho sviatku, Matovič je najlepší. Ktorý, a mne je to hrozne ľúto. Matovič je najlepší, čo poviete? Veľa ľudí začína určitou nostalgiou spomínať časom minulé. Vy ste ma vašu vienka? Ale tí, ktorí si to pamätáte, všetci viete, že sme sa vtedy stáli. Tak patrite ku mne, alebo nie? To v akom viete, hál, vásky a sem vásky vienka. Pretože sme to hlboko cítili, že to je správne. To, že to takto dopadne, je to, že sme neboli dôslední. Naozaj sme neboli dôslední. Stretneme sa a pán Paška je symbolom, ktorý nedôsledný rieši. Malo by im to stačiť. A teraz, že čo keď nie? Keď nie, tak pozor, počúvajte dobre. 25. začína novembrová schôdza parlamentu, to je útorok, čiže plán bude taký. 25. novembra v útorok o 5. sa stretávame na námestí SNP a pôjdeme smerom k parlamentu. Tak prosím vás, vidíte na čo. No teraz môžeme spraviť. Tak potom, nie teraz. Súhlasíte? Dneska môže... No, však ja budem tu. A teraz si zoberte, že vzhľadom na to, aké slonové veži, či slonové veži tí ľudia bývajú, možno ani to im nebude stačiť. Čiže ak by nestačilo aj 25. pochod do SNP smerom k parlamentu, tak 28. to je z piatok, sa vraciame do Košic, vážení. Prepáčte, Bratislavčania, musíme sa presunúť aj tam. Košičania to začali, veľká úcta a vďaka za to, čo dokázali v tom mestskom parku, bolo to fantastické. Sila spojená s rozumom. Ďakujem. Lebo vy si ho zaslúžite, vážení. Vy si ľudia tejto krajiny si zaslúžia konečne výsledok. Počúvaj, Hlina, títo ľudia si zaslúžia zvrhnúť tento režim, obnoviť Československú Slovenskú republiku, vrátiť všetko späť a začať odznova. To si zaslúžia títo ľudia, nič iné, nič iné. Jaký výsledok, kokoň? Pánova Pašku, ktorý sa stal symbolom nedokonalosti toho našej aj nedôslednosti, priznajme si to, 17. novembra. Dobre, ty kokot, dobre, odstraníš Pašku, kto tam príde, kto tam príde, to isté, kokot, bullshit. Zakričať, čo si o tom myslíme, skúsme spoločne a jednotne zakričať, odstúpiť. No, kokoti. A prečo? Pretože keď Paška odstúpi, zase tam príde nejaký ďalší kokot a zase bude to isté. Nie sú to kokoti? No, nie sú to kokoti? No, áno.
sú to kokoti, pretože keď Paška odstúpi, bude tam niekto iný, vy kokoti. Tak. Kokoti, kokoti, keď Paška odstúpi, bude tam niekto iný. No, kokoti, nie sú kokoti. No, keď Paška odstúpi, tu tam príde zase nejaký hajzel. No, áno, príde. Jasná vec, iba hajzel tam prídu. Neviem, čo na to chalani. No, čo na to poviete? Čo keď Paška odstúpi, kde teraz? Kto tam príde? Ďalší hajzel. Ja zase bude rýžovať, zase odstúpi, narýžuje si, pôjde do piče, narýžuje si, pôjde do piče a toto, toto je 25 rokov tu, toto nie je zmena, toto je len ďalej pokračovanie bullshitu, no, kokoti. Celý režim musí ísť dole, obnovuje Československú republiku, vrátime celú Rabalčku späť, urobíme debt repudiation, teda odnete dlho a začneme od znova. Priama demokracia? A priamu demokraciu, takže takto. A zákaz politických strán. Politické strany sa nesmia zúčastniť volieb. Môžu mať politické strany, ale nesmia sa zúčastniť volieb. To je korupcia. Korupcia, pretože sú kúpené všetky politické strany. Ale majú možnosť byť kúpení. No, toto ti. Takže tak, dobre. Chlapci, vy ste odkiaľ? Vy ste ako moji vaši klienti, alebo... On je kamarát Katky Kováčovej. On nás pozná, že vraj. Pripiešťanok býva. No tak dobre, všetci ma poznajú. A vy, nie, vy ma poznáte? Nie. Dobre, tak teraz bude dobre. Pôjdete na YouTube, Rudolf Vlasky YouTube, tam mám toľko videí. Tam som vás sledoval, áno. Áno, tak áno, dobre, áno. Tak si im nepovedal týmto, to sú tvoji kamaráti? Áno, áno. No tak oni nevedia o mojom kanáli. On má také pekné tričko inak. On nevedia o mojom kanáli? YouTube kanáli nevedel? Ja videl si, videl si YouTube? Ja, dobre, tak nejak, dobre. Dobre, no chlapci, ďakujem. Díky. Takže tak. Čau. No, tuto je... Môžem... O, máte tak. Môžem... No, čo som hovoril? Keď Paška odstúpi aj hneď teraz, to tam príde ďalší hajzel. A zase sa bude nabalovať. Odstúpi ten? Akože nie. Však toto je tu 25 rokov. No, lenže on teraz... Oni ho nepustia. On je symbol arogancie, nepustia. Vy už máte vybojovaný boj, ktorý ešte len musíme vybojovať. Vy vidíte cez 3 skoky, budú ho tam držať, on bude vyciťovať zdravotníctvo ďalej. To není len také jednoduché, že čo keby. S Matovičom dobre, ideme. Spravte, že aby odstúpil. Nie odstúpil, ja ideme ďalej. A potom do basy. A kto ho dá do basy? Ja. Áno, vy a vy ste kto? Občan, paragraf 85, odsek 2. Dobre, ale vy ho do basy nedáte, lebo dáno, ovláda políciu, ovláda nie, prokurátoru, všetko. To už ja som na prokurátor, vy nesledujete moje videá, vy neviete, čo sledujem vaše stane. Videá, ale vaše videá sú málo na to, aby bol Paška. Videli Pašku? Paška zajtra, pozajtra stále ešte je predseda Národnej rady a my musíme doceliť to, aby nebol. To je prvý krok. S Matovičom mám sa stretnúť, mám to vysvetliť celý môj plán, čo mám na zariadenie Pašku podľa paragrafu 85 odsek 2, tak dúfam, že Matovič je... Dúfam, že niekto bude zodpovedný a naozaj to urobí. Áno, však ja to mám... Len vy ešte stále veríte tým orgánom, my už im neveríme. Tuto ľudia rozhodnú, či pôjde... To je... Kronová doktrína nižšie autority, vy ste to nevideli. Vy ste... Ale videl som vaše video, aj vyššiu autoritu, aj nižšiu autoritu. No. Počkej. Čo? No, ďalší môj Vaský Jugend. Dobre, vidíme sa. Dobre, díky. No. Človeče, ja vás obdivujem. A však jasné, všetci ma obdivujú. Ja ma obdivujem. Všetci. Pán Vásky, došli no, s návami. No, dobre, výborné. Osobne stretnúť. Vaský Jugend, ja. Mali sme aj ono, prospekt len ukradli nám. Tak. Vaský Jugend? No, prosím. Sami Vaský Jugend. Ale vidieť, sú ticho, nič nepovedia, tak ja neviem, ktoré musíte sa hlásiť ku mne, no. My už máme Roxory na Brusele no, dobre. Čakáme len na povel. No, dopaký tuto, toto je Jarmo Kokotov. Pozdravujeme z Jarmoka Kokotov, 3. Takže tak. Dobre. Vasky, a tam práve si Vasky Jugend, to viem. Mám, pán Kokotov. Vy ste môj Vasky Jugend? Medzinárodné právo, kedy sa naučíte? Ja že keď sa naučím. Medzinárodné právo, kedy sa naučíte? Ty kokos. Že slovenský štát nikdy neexistoval z právneho hľadiska. Ty potom kokos. Slovenská republika nie je nástupnícky štát slovenského bolo štátu. Bolo anulované. Áno. Bolo to anulované. Toto je na dlhšiu debatu, čo by som rád sebou spravil. Áno. Áno, lebo ty si kokos, ešte nevieš, ale tu nie je o slovenský štát, tu je o to, že chcem obnoviť Československú sociálnu republiku. Ale to z právneho hľadiska je nemožné. Čo? Československú sociálnu? Áno. To sú... Slovenská republika... Zapajeta, moment, zapajeta. Právo nie je exaktná veda. Rozumieš?
keď sa na najvyšší súd Spojených štátov dostala kauza ohľadom zrušenia otroctva, najvyšší súd rozhodol, to ešte pred civilnou vojnou, že je to v súlade s ústavou. A dobre, akým spôsobom chcete, aby sa Slovenská republika anulovala, že vznikla neprávom? Ale nie, ja chcem anulovať, ja chcem znovu obnoviť Československo, no automaticky takto. Nevidím reálnu možnosť, tak je to možné. Dobre, ty súžeš právo. Áno. No tak budeš kokotné jak hrom, ale nevadí, nevadí. Skoro jak vy. Právo nie je exaktná veda, to si zapamätaj. A ja by som rád sebo spravil rozhovor, pretože takéto pičoviny tu majú viacerí ľudia v hlave. Také pičoviny by sme vyčistili. Dobre. Ani vaša teória nie je exaktná. Áno, práve že tu je sila, tu je vec sily, tu musí byť. Tu musí byť vec sily a potom právo to podporí. O toto ide. Čiže to je exaktné. My tu zlikvidujeme tento režim, obnovíme Československo a potom teóriou to podporíme. Pretože aby sme boli nástupnícky štát, nie obnoviť komunizmus. Dobre, čiže vy chcete, aby sa jednoducho všetko to, čo teraz, akože daný stav status quo, aby sa vrátil reprivatizácia a podobne. Áno, všetko späť a začneme od znova. To neznamená, že my neviem predstaviť. Tak vám to vysvetlím. Dobre, výborné. Niekedy Európska únia ako by reagovala? Neviem, ja nie som jasnovidec, ale my sa nebudeme starať o Európsku úniu, my sa staráme o seba. No. Ale dobre, chlapci, toto je dobre. Treba ísť voliť a treba voliť dnes zlodejov. Počúvaj, daj si kontakt na mňa. Daj kontakt na mňa. Ale toto treba... Áno, sú ojebaní. Vy mi tým mozog. Áno. Všetko by sa dalo vrátiť, lebo to nebolo legálne. Majte sa pekne, ideme. Treba byť pevne nohami na zemi. A rád sa s vami o tomto zadebačím. Áno, musíme, lebo také... Takéto vymývačky mozgov majú viacerí ľudia, tisíce, takže keď budem s vami debatovať, to debatujem s tými tisícmi ľudí. Takže musíme sa, skontaktujme sa so mňou. Neviem, ste ma zablokovali na Facebooku, ale diskusia pre vás není tá, čo Viem, lebo tu tie kokotiny, ja tam som úplne o ničom inom, sme začali o Slovensku štáte, ja som o ničom inom, takže nebolo to téma, ale ja vás odblokujem, ale som zablokoval vaše meno. Odblokujte ma, rád si s vami pokecám o tom. Ako sa voláte, aby som vedel tu nájsť. Ja som ten Takáč. Takáč, dobre. Čo ste mi vyjadali Takáč a prvé meno to bolo? Daniel. Dobre. Takže teším sa na videjko. Videjko. Si to vyjasníme, prečo Česká republika musí byť nástupnícky štát, musíme vytvoriť ako nástupnícky štát, ano. Aby sme bez problémov mohli všetko zrušiť, privatizáciu, pretože Československá republika si nikdy nenabrala žiadne dlhy ano. A nikdy nič nesprivatizovala. Súhla sa strana za toto a nesúhla sa strana sa bude pokúsiť dokázať opak. Dobre. Ďakujem pekne. Dobre. S pánom Bohom. Dobre, díky. Takže, mladí chlapci majú vymitý mozog. Majú vymitý mozog, pretože právo nie je exaktná veda. A tu je právnik, on to vie. No, to nie je exaktná veda. Keď sila niečo založí, právo je len potom sa to odôvodní. Presne tak ako Cromwell. Čo robí Cromwell? Odjebol celý režim. Čo teraz? Odjebol celý režim. Už je tu. Cromwell odjebol celý režim a potom si to odôvodnil právne Cromwellovou doktrínou. Nižšie autority, no. A čo teraz? Čo teraz? Pomôže toto podľa vás? Nepomôže, však keď ho odovzdajú, odvolajú hneď teraz, kto tam príde? Ďalší hajzel. Však jasné. A ďalší hajzel. Tu treba dole režim, nie pašku. Veď ja viem. Keď dáme dole režim, všetky paškové pôjdu dole. Ale keď... Kto pôjde tak dole? My. Ja, ty. Pôjdeš so mňou? Pôjdem. Tak, dáme ho dole. Keď je to mladý, pôjdu so mňou, dáme ho dole. Dobre, výborne. Dobre, tak hádam sa, niekedy vykneme na poriadne akcii. No, však bude. Však ja, ty vieš o tej akcii, čo chcem zadržať pašku? O tej akcii si videl? Vedel som o niečom. Tak si pozri, ty si úplne mimo. Ty si úplne mimo, musíš sa pozrieť. Dobre. Dobre, výborne. A vy patrite ku mne, alebo... Prosím? Nepatrite ku mne? Dobre, nie, ale sa pozeráte, som myslel, že... Dobre. Peter Osusky, ale prezidente, Peter Osusky, čo tu kandidoval na prezidenta, tuto hore. Prezident. Tu za to, pani. No, každopádne mám pevne nezdravie. Pozdravujeme pani s vami, tak sme to... Ešte mi povedzme, pani Magistra, Kováčová.
Toto som dostal, že... Erika, není ona? Čože? Čože? Čau, ne? Ahoj. Bude videjko? No, bude videjko, ak ešte nebolo. Vlasky Jugend. Dalšie a Jarmo Kokotov 3. Áno, ja viem. Sú kokoty, však tu treba dole režim, pretože keď nedáš dole režim... Faktický režim, len tých skurvených heštebákov a podobných oných vajzlov. Áno, to treba režim dať dole, nie pašku, však dobre, vymieňa pašta, čo? Príde tam druhý. Paška je len taký oný, taký obyčajný bielý hráč, čo sa len tu pošmrtol na boku, ale ako tu sú iní hráči veľkí, tých treba dole. Presne tak, no, ty to chápeš, no víš, ty máš rozmať, ty toto nechápu. Lenže ľudia to nevedia, ľudia nevedia nič. A preto sú za mňa dojdu ľudia, ja každému môjmu zákazníkovi hovorím, že všetko im hovorím, oni kúkajú na mňa, že to naozaj? To no naozaj, 6,3 miliardy rozkradli za 4 roky Fico. No. Fico banda. A keď teda ide preč? Daj mu odstupné a ešte mu dajú teplé miestečko, no. ne do basy. Ne, daj mu teplé miestečko a nech sa ti páči, no. Aby sa ti nehnusilo. A vymenia sa aj to same shit, to isté hovno. Tak presne, tak. El Presidente. Tam je, tá Vykoľcová. A Juri! El Presidente! Hej, pozdravte ma! No, čo však, ne, víš, že som, ne? Čo, ja viem? Si písal, ne? No, poskávam, je toto pani poslankyňa? Mám básky, nechodne vykoť. Nie? Dobre. Rešpektujem, no ale tak škoda. Dobre, škoda. Ďaká. Ďaká, ale ja vás mám rád. Vaša stiera bude vlastný. Dobre. Nemá rada. Pani Nicholsonová ma nemá rada. I wonder why. Vy ma máte rady? Neviem, kto ste. Á, Rudo Vasky, tak vy ste ešte nevideli moje videá. Môj kanál, YouTube kanál ste nevideli? Nie. No tak toto je night. Toto je noc, ktorá vám zmení život. Si pozrite môj kanál, Rudo Vasky YouTube. Uh-huh. A budete moje Vasky Jugendky. Budete ma mať rady, budete ma milovať, jak všetky ostatné Vasky Jugendky. Dobre, Rudo Vasky si zapíšte, aby ste si zapamätali. V, A, S, K, tvrdé I. Vasky. Dajte do Google. A si zapamätate, alebo si zapíšete. Zapamätame si to. Rudo Vasky. Takže, pán Nicholson ma nemá rada. Tieto kočky ma budú mať radi. Všetky do jedného. Áno, teším sa. Tak si pozrite, som na Facebooku. Dobre. Pridáš sa mi na Facebooku a mám tu kočky, ktoré ma budú, ďalšie kočky, ktoré ma budú mať radi. Takže, pán Nicholsonová, ste nula. Ste nula. Ja tu mám mladé kočky. Pán Nicholsonová už má svoje roky, takže tak. Dobre. Zdravím vás, majstre. Jak sa máte? No, dobre, tak ďalší Vasky Jugend. No, také niečo, len no, taký polovičný. No, takže jak sa máte? No, dobre, tak vidíš, tak... Ja som sa prišiel len kvôli vám. Áno, no, na, to ja som rád, to ja som rád. Ja by som to nestrácal svoj čas. Takže vítajte na Jarmoku Kokotov 3. Ja som vám to chcel navrhnúť, tak vy už máte už úžasný názov videa, takže... Takže, dobre. A čo, boli ochotní? Čo? Odpovedať niekto z tých vyšších. No, kde? Vyhýbanie, uhýbanie. No ale viete, že si ešte musel dať niekedy stretnutie. Však áno, no. Áno, však budem ja robiť akciu. Však my sme na Facebooku? No jasné. Tak si mi povedz si, kde presne. Jarmo Kokosov 3, super. No. Správny názov, no. Pekné video bude, kedy to bude vonku? A keď to uploadujem a sostriam. Teším sa, držte sa, všetko dobre. Cez víkend to spravím. Dávičko, dobrý. Takto. Otečku jednu môžeme spraviť. No. Jasné. Takže z Jarmoku Kokotov 3 toto bude sa volať. Dobre. Je strašne veľa, ja neviem čo s nimi. Dobre, že to vidíte. Vy ste moji? Patrí ku mne? No asi nie. No, a tak informujte nás, ako toto vyzerá. No tak to treba... Mám YouTube kanál Rudo Vasky. Si zapíšte V, A, S, K, I. Vieme. A tak potom vieme, ako si vidíte. Ale či sme vaši, no tak ako sledujeme. Dobre, tak sledujeme. Jaké to tu bolo? Vy ste tu neboli? Nestihli sme, my sme cez spolu, nezmoblávací. Nie sme doma, nie sme na... Video, ja teraz nemám celé video vám tu rozprávať, ale ja. Proste bolo, čo to malo byť. Áno, tak sa tak. Ja vám poviem, čo to bolo. Tuto bol krásny Jarmo Kokotov 3. A uvidíte to. Budem cez víkend robiť. Máte odber môjho kanála? Dajte si odber môjho kanála a potom vám príde oznámenie, keď bude tento Jarmo Kokotov 3. Bude hotový, no? Super. Takže Jarmo Kokotov 3, dajte si odber môjho kanála a vám príde oznám, dobre? Tešíte sa?
Ešte neviem. A vy ste nevideli moje predchádzajúce videá? Predchádzajúce som videl, tam som bol tiež, ale... No a tak vy nesledujete môj kanál, tak si pozrite môj kanál, lebo ja toto idem robiť videjko, dobre? Dobre, díky. Výborné. Dáče, dobre. Ľudo, sme zase ďalší vás studenti, vy si odkiaľ? Z Bratislavy. Z Bratislavy, ty? Ja som tiež vás studenti. Vás studenti, dobre, z Bratislavy. A ty to? Vy ste tiež vás studenti? Ja nejsem. Prosím, vy nie ste vás studenti? Ja som. Vy ste vás studenti. A akože on nie je vás studenti? Neviem, ja som. Jako? Dobre, tak. Dobre, on nechce mi natáčaný, ale on si ma natočil. Dobre, takže vy ste vás viem. No jasne. A vy ste odkiaľ? Bratislavy. O, a niekto hovoril o Košiciach? Kto to hovoril o Košiciach? Je to Pešák. My máme spoločných priateľov z východu. O, vy máte z východného Slovenska spoločných priateľov. Á! Pán Martin Hub vás by chcel pozdraviť teda. A tiež mojich vlastných vendov? Áno. No ja takže, on nemohol sa dostaviť teda. No tak jasne, z Košic prísť ešte nie je vlak zadarmo. Ale keď bude vlak zadarmo, tam sa popíči, všetci vás klienti tu budú, hajzli, všetci vás klienti z celého Slovenska. Aha, sa zmestí do vlaku. No. Dobre, no. Dobre, takže v Košicach máte, koho tam? No, taký priateľ Martin. Priateľ, no. Takže do Košic pozdrav posielame od bratislavských vlaských jugendov, ale tak vlaky zadarmo, takže sa tešíme. Jasné. Na všetkých vlaských jugendov tuto po Žombe. Dobre, díky chlapci, díky. No ale, to je váš kamarát? Je to náš kamarát, áno. A on akože nechce byť mu vás ľúben? Nechce byť, alebo má dlhé vedenie, lebo niektorí ľudia to trvá pol roka, dokonca jeden sa priznal, rok a pol sledoval moje videá, až potom prišiel na to, o čo mi ide. Takže možno, vy koľko sledujete moje videá? Nesledujem vás, nenatačujem. Nie? O, tak dobre, vás nenatačujem, sa pýtam. Krvavú revolúciu mám. Dobre. Takže takto, dobre, tešíme sa, díky, díky. Ďakujeme. Môžem vás odfotiť, alebo? Môžem. Dobre, aj toto je jeden vlaský klient tuto. Sami vlaskí klienti teraz vychádzajú po tejto demonstrácii, no. Demonstrácia, čiže ja pokotol. Tak, budú vám vlaskí klienti, len boli ticho, tak teraz. Takže, Jarmo Kokotov 3 je mŕtvy a tu sú sviečky na počas pohrebu Jarmo Kokotov 3. Takže, tak.